Milí diváci, včera sme sa bavili o empatii a na to, aby sme prejavili empatiu, potrebujeme aj určitú mieru odvahy a práve o odvahe sa dnes budeme rozprávať so Svetlankou. Svetlanka, aký odvážny krok sa dá urobiť ešte pred Vianocami? No, veľa odvážnych krokov. Napríklad niekto pred Vianocmi daruje snubný prsteň. Niekto na Vianoci si chce odvážne manželkom darovať nejakým autom. Takže je to tiež odvaha, no nie na leasing. Je darček. Takže odvahy môžeme mať veľa. Niekto na Vianoci proste sa sobášuca. Takže odvážni ľudia robia veľa čarovných vecí. Odvážne môže byť aj také úprimné porozprávanie sa v kruhu blízkych, čo cítime. Hej, ako nie každému sa možno ľahko otvára, ale kedy inokedy, keď nie na Vianoce, je dobré sa otvoriť pred blízkymi. Áno, to je tá atmosféra ešte bližšia, ešte taká teplá atmosféra, keď sa otvorí, alebo sadnúť všetci za kavičkou, za čajkom a povie, čo tento rok nám dal. A to je tiež taká odvaha úprimnosti. Prečo sa odvaha ľahko šíri, napríklad medzi členmi v rodine? Jeden odvážny je, tak potom už aj druhý ľahšie. No, ja myslím, že to je egregor. Energetický egregor. Keď ty sa otvoril, a ja ľahšie môžem sa otvoriť. Alebo nejaký kolega, keď si kúpil, alebo chce darovať manželke nejaký odvážny darček, aj ten druhý je motivovaný, aby tiež urobil taký darček. A keď napríklad ten rodič urobí odvážny krok a ten rodič je autoritou pre to dieťa, tak dieťa tiež vidí ako taký vzorec správania v rodine, že odvaha to nie je obrovská bolesť, že to treba len trochu výjsť z tej zóny komfortu. Ako sa dokáže malý čin, ako dokáže zlepšiť deň? No, v prvom rade, keď už urobíš ten čin, tak sama si by dala odvahu a sa tešíš z toho, že ty to prekonala. Ja som za to, aby každý deň my robili nejaké odvážne veci, odvážne kroky pri sebe. Pretože tedy tá osobnosť rastie. Tedy ten pocit takej ľudšej energie prejavujúca v očách, aj v rodine prídeš domov s inej energiou, s inej naladou. A určite to podporuje aj také zdravé sebavedomie, ktoré je aj spojené so správnou mierou pokory, aj so správnou mierou empatie, takže celkovo to tak rozvíja osobnosť. Čo je niečo také, čo odvahu človeku odoberá preč? No, v prvom rade strach. Keď človek nechce urobiť niečo, mal by darovať snubný prsteň, no neviem, tak tam je ten strach, tam je tá váhanie. A je to úprimná, bude moja láska, je to dobrá, bude moja manželka alebo manžel. Takže čím viac človek váha, rozmýšľa, tak určite tedy aj tú odvahu je to ťažšie robiť. Ja za to, aby človek sa stále spýtal svoje dušu. Chcem to urobiť, prijavím ten záujem a urobím ho. A tedy som aj odvážny. Ja to vnímam z takého hľadiska, že možno ani nie tak strach, pretože strach je prirodzené cítiť, pokiaľ sme živí, ale stagnácia. Že napriek tomu, že cítim strach, viem o tom, tak nič neurobím, ale prešľapujem na mieste. A potom sa ten strach len zväčšuje. Napriek tomu, keď teda mám strach a urobím malý krok odvahy vpred, tak potom chcem aj ten ďalší urobiť. A ako sa dá rozoznať odvahu od zbytočného riskovania? Pretože aj odvaha by mala mať nejaké mantinely určite. Určite tak treba analyzovať.
Na to všetko je tá analýza. Prejsť aj cez dušu a potom aj cez rozum. A keď ti rozumo ti peňaženka nedovolí, tak aké riskovanie? Proste byť v takom kľudnom stave, že aha, tuto je, môžem urobiť tu odvážny krok a tu nemôžem. Takže je to ja myslím 100% tá zdravá analýza. Ty si ešte tam na začiatku hovorila, že napríklad kúpiť auto manželke, ale nekúpiť na úvery. Hej? Že nezadlžiť sa na 3 generácie dopredu, ale robiť s rozumom. Takže mať aj tú emóciu, ale mať aj ten rozum, že čo si ešte môžem naozaj dovoliť voči sebe a aj voči druhým, že aká miera odvahy je v norme. Toto bola dnes odvaha a my sa s touto aj našou odvahou, pretože aj pre nás je to výjdenie zo zóny komfortu, pustíme zajtra do témy radosti. Teším sa na vás. Pekný deň vám prajeme.